Kalimantan je tretím najväčším ostrovom sveta. Jeho dažďové pralesy husto pretkáva riečna sieť, ktorá vo vnútrozemí znamená jediný možný spôsob prepravy. Cesty spájajú len väčšie mestá a lemujúce pobrežie. Sú prašné a plné jám a výmolov. Takmer hrozí, že človek nevystúpi so všetkými časťami tela pokope. Naproti tomu úzka lodička hladko pluje hnedastou hladinou druhej najväčšej rieky Kalimantanu, Sungai Mahakam. Míňame dedinky vystavané priamo na vode. Každodenný život prebieha tu. Od rannej toalety až po úsilí o každodenný chlebík, či skôr rýžu. Jej zelené steblá ostro kontrastujú s oranžovými vodami takmer vysušenej rieky. Člny jeden za druhým rozrážajú vodnú hladinu. Z ponuky plavidiel si možno vyberať. Rybári majú každý deň plné ruky práce. Napriek tomu všade cítiť pokoj. Maura Muntai. Ľúbezná dedina vystavaná na koloch nad vodou, pospájaná drevenými mostami. Vrcholí obdobie sucha a obyvateľom doslova prischol úsmev na tvári. Žiadny zhon, žiadny chvat. Dôležitý je len plný žalúdok. Nad riekou sa vznáša opár a lúče zapadajúceho slnka sa cez deň s námahou predírajú, zafarbujúc krajinu vôkol do oranžova. Deti veselo šantia vo vode. Každodenný riečny kolobeh sa pomaly chýli ku koncu. Opúšťame Maura Muntai, jeden z klenotov zdobiacich brehy Mahakamu. Kalimantan totiž v jazyku pôvodných obyvateľov znamená rieka drahokamov. Mahakam takou rozhodne je. Vrezáva sa hlbšie a hlbšie do vnútrozemia a čím ďalej, tým krajšie zákutia ukrýva. Kam až sa dostaneme?